Start! Na budúci si určite niektorí z vás prinesú tie malé ventilátory na baterky. Viktor, ktorá vyhrá? Oranžová. Oranžová. Zelená. Zelená. Oranžová. Tak uvidíme, či Viktor vyjde tip. Viktor hovorí, že prvá vypadne oranžová, no neviem, uvidíme. Opa. Možno, že práve oranžová vyhrá. Alebo modrá, alebo zelená. Zatiaľ majú všetci rovnaké šance. Všetci sa krútia asi rovnako. Dobre, dobre, modrá, modrá, kobra. Odjom, oranžová. A oranžová, oranžová padá, tak Viktor mal pravdu, že prvá vypadne oranžová. Neviem, ako to robí Viktor, ale väčšinou ti tyky vychádzajú. Modrá padá. A tak, ako si povedal, zelená